Pozývame milovníkov dobrého vína na Nitriansky vínny festival 9. a 10. novembra. Pozývame vás na Nitriansky vínny festival, ktorý sa uskutoční 9. a 10. novembra 2012. Pozývame vás na Nitriansky vínny festival, ktorý sa uskutoční 9. a 10. novembra. Takže dovolím si pozvať všechny milovníky dobrého vína na Nitriansky vínny festival 9. a 10. října tohoto roku.